chudera babka. Pomôžte najprv. A potom sa postarajme o Keniu. Z Kenii, alebo z Afriky, alebo z piči kotorej. Budete taký láskavý. Počkaj, čo robíš? Pusti ma! Okamžite ma pusti! Pusti ma! Nedotýkaj sa ma! Nedotýkaj sa ma! Fyzické násilie na mňa používáš. Ty vagabund! Kľudne. Vagabund! Zlo je třeba jasně pojmenovat. Vagabundu! Hajzel vyjebaný skurvený! Zlo je třeba jasně pojmenovat. Služobník satana Antikrista. Slúži satanovi Antikristovi. 3-krát. Vagabund. Vagabund! Drž hubu, vagabund. A čo? Drž hubu, vagabund. Čo ste si čo dali? Vagabundi. Čo ste si dali? Vagabundi. Čo ste si dali? Akú látku? Na akej látke ste, prosím vás? Na akej látke ste? Ty vagabund jeden. Hajzel. Ty nemáš národ na rešpekt, keď páchaš násilie. Človeče, naučte sa rozprávať. Tak by si mňa zákon nepoznal, no? A kde? Veď neviete ani akými písmenami sa to píše. Pre vás som človek, občan, KDH. a vy sa chovajte. Idem tam. Počkaj, čo robíš? Čo sa do mňa drž? Čo robíš? Ja som bojovník, neboj sa. Odkúndeš. Súhlasíte, aby som natáčal pán útočník? Nesúhlasím. No tak chod do piče. No tak chod do piče. Zašetríme gigabajty, takže tak.